Tak kamoši, dokončili sme prvú himalajskú výzvu. Dva dní sme išli od rána do večera a bolo to skutočne dramatické a totálna výzva. Po ceste sme prespali u nomádov, prišli sme k ľadovcovému jazeru a prešli sme sedlo 5400 metrov. Prvý deň to vyzeralo ako zadarmo, ale teda druhý deň nás riadne prekvapil a dali sme si úzke cesty, štrky, brody, všetko bolo. Všetko toto úsilie za to stálo, pretože sa nám podarilo vybrať túto čiastku a ďakujeme, že podporujete vzdelávanie s našou neziskovkou.